Volám sa Katarína Jakubčeková a už nejakú tú dobu, nejaký ten mesiac či rok som členom Leaf Community. Veľmi ma zaujala myšlienka Leafu a keďže som aj ja žila 7 rokov v zahraničí, prišlo mi to veľmi sympatické, že na Slovensku existuje organizácia, ktorá myslela aj na nás Slovákov, ktorí sme žili v zahraničí. Najväčším spôsobom, aký mi Leaf zmenil život, je asi, že som vďaka nemu spoznala svojho súčasného partnera, s ktorým teda zdieľame rovnaké hodnoty aj vízie a obaja sa angažujeme a snažíme sa zmeniť alebo zlepšiť ešte o niečo to Slovensko. Pre mňa je Leaf hlavne komunita like-minded ľudí, ktorí chcú byť nielen úspešní vo svojej kariére, ale zároveň chcú, aby tento úspech bol v súlade s nejakými hodnotami. A to je pre mňa veľmi vzácne, že máme komunitu ľudí, ktorým dôverujem, na ktorých sa viem obrátiť, s ktorými do veľkej miery zdieľam spoločné vízie.